Volám sa Linda, som na pozícii Junior Social Media Manager v agentúre Made by Vaculík a zo ZoomSphere sa mi pracuje veľmi super. Myslím si, že je to veľmi prehľadné, veľmi intuitívne. Komunikácia s klientom prebieha tak, že my si vlastne pripravíme v agentúre celé copy a s grafikom si vytvoríme vizuál a následne všetko nahodíme do ZoomSphere a potom ho vždy v čete označíme, že je pripravený post na schválenie a potom už komunikujeme nejaké detaily v prípade, že sa upravuje nejaký copy alebo budeme meniť nejaký vizuál, všetko vlastne vidíme, vieme sa dostať aj k histórii a potom si to už iba schválime a postujeme. Ahojte, ja som Monika a pracujem v agentúre Made by Vaculík ako social media manažér. Aplikácia ZoomSphere je pre nás prehľadná. Vieme vlastne pracovať v nej ako celý tím. Vieme si tie tasky zobrať na starosť jedna či druhá, alebo aj sa doplniť, čiže to je úplne skvelé. S rôznymi platformami vieme pracovať. ZoomSphere je skvelé aj to, že je to všetko farebne rozlíšené a že to pekne vyzerá na tom celom kalendári, že presne vidím, ktoré posty sú ešte len v drafte, ktoré sú approvenuté, ktoré už sú vypublikované a že je to všetko také pekné, prehľadné a farebné a vie sa v tom každý orientovať, či klient alebo my ako social media manažéri. V minulosti som napríklad pracovala s MetaSuite Business, kde ale môžem povedať, že chýbalo mi niekoľko funkcionalít, napríklad aj to, že sme sa tam vedeli stretnúť ako celý tím, mali sme tam vlastne rozdelené tie úlohy. Klient nevedel feedbackovať tie koncepty tak ako napríklad ZoomSphere, čiže oproti tomu je to teda o mnoho intuitívnejšie a jednoduchšie na používanie. Ako máš ty, Lindy, skúsenosť? Tak ja si myslím, že je to presne o tom istom, ako si už povedala, že tie roly, ktoré vlastne poskytuje ZoomSphere, sú strašne super a o mnoho prehľadnejšie ako presne v tom Meta Business Suite, že vieme o mnoho ľahšie, jednoduchšie a prehľadnejšie komunikovať či s klientom alebo naprieč tímom. Je to také viac user-friendly, by som povedala.